Banda, ďalšie zaujímavé info, mnohí z vás sa naň tešia. Keďže sme avizovali koncom roka, že od januára zrušíme tréningy s názvom Kruháč, tak dávame vám k tomu veľmi zaujímavú náhradu. Život tým pádom uľahčíme niektorým z vás, ale veľmi aj sebe. To znamená, že budeme mať každý deň počas pracovných dní, teda pondelok, útorok, streda, štvrtok a piatok, k dispozícii v poobedných hodinách, to som ešte nepodal, na stredačku o 17. prípadne 18. k dispozícii tréning s názvom CrossFit Light. Nevymysleli sme to, odkúkali sme to, niekde to funguje lepšie, niekde to len funguje. Ja verím tomu, že u nás to bude fungovať dobre. V skrátke, chceme vám dať nejakú náhradu za ten kruháč a chceme si my vytvoriť nejakú možnosť, kde budeme pracovať s ľuďmi, ktorí nemajú absolvovaný vstupný kurz, respektíve s ľuďmi, ktorí nemajú s CrossFitom skúsenosti, prípadne chodia cvičiť iba raz za čas. A to znamená, že my tréneri a pravdepodobne aj tí ľudia samotní by uvítali niečo, čo je trošku možno konzumovateľnejšie. To znamená jemne ľahšie, menej náročné, či po stránke použitých váh, techniky a náročnosti cvikov a podobne. Takže tým pádom som ja rovno opísal lekciu s názvom CrossFit Light. Ktokoľvek z vás, poviem príklad, bude po chorobe alebo po zranení a bude chcieť nabehnúť do tréningov, ale bude chcieť možno ísť zo začiatku trošku light, tak môže si zvoliť kľudne zrovna tieto lekcie. Prípadne, ak niekto v dni ako útorok, štvrtok nie je úplne rád a ochotne holduje vzpierackým cvikom, tak v tieto dni napríklad si tie tréningy vie nahradiť, a to v podobe lekcie CrossFit Light. Už som teda niečo naznačil, že akým spôsobom budú upravené, ale skúsim vám uviesť konkrétne príklady. Budeme mať crossfitový tréning v daný deň, kde bude, poviem príklad, nejaká silovka, bench press a nejaké zhyby. Why not? Toto by mal zvládnuť každý, aj návštevník kruháču. Výnimočne sme tam také veci aj dávali. To znamená, že takúto záležitosť, takýto funkčný bodybuilding alebo takúto nejakú silovku nevidíme dôvod meniť. Prináša to obrovský benefit, čo sa týka sily, prevencie zranení, samozrejme aj nejakej hormonálnej rovnováhy, efektivity spaľovania kalórií a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že silový tréning je základ, nebudeme ho nejakým výrazným spôsobom obmieniať. Ak by tam bola nejaká technicky náročný prvok, poviem príklad bench press s veľkou činkou, môžeme ho na tomto tréningu sa niekedy rozhodnúť zmeniť za bench press s jednoručkami alebo nejakú inú tlakovú formu cviku. Nebuďte v tom prípade z toho prekvapení. Následne nás bude čakať workout, kde budú clean and jerky a kde budú, poviem, nejaký extrémnejší prípad, možno muscle-upy. Raz za čas sa to stať môže, niekedy také tréningy dávame náročné aj do lekcií. Samozrejme na CrossFite Light ten tréning bude upravený, respektíve zoskalovaný, poviem, nebudú tam nadhody veľkej činky a nebudete nadhadzovať 60 kg muži a 40 kg ženy, ale budeme nadhadzovať možno jednoručku, prípadne budeme robiť kettlebell swingy. Namiesto bar muscle-upu budeme robiť možno dva cviky, poviem príklad, že nejaký dynamický, možno nejaký výskokový cvik, a bude to v kombinácii s nejakým ťahovým cvikom na hrazde alebo na kruhoch, prípadne iným ťahovým cvikom. To znamená, že aby zacielenie toho tréningu bolo veľmi podobné, ako je na tom crosstovom, ale aby to bolo o mnoho jednoduchšie. Jednoduchšie pre nás, trénerov, na vysvetlenie a jednoduchšie pre vás na pochopenie a hlavne pre tých nových ľudí a na to, aby si ten človek mohol ten tréning užiť. A samozrejme na druhej strane aj tréner, lebo klesá riziko zranenia, klesá riziko, že ten človek už sa nebude chcieť vrátiť, lebo to bolo pre neho moc a podobne. Takže keď ten projekt spustíme, uvidíme, aká bude spätná väzba a ako to vlastne bude prebiehať. Toto je zatiaľ naša vízia na začiatok. Ako som spomenul, bude to bývať v poobedných hodinách. Uvidíme, že či skúsime v úvodzovkách obetovať niektoré ranné tréningy, či už o 6 alebo o 8 a skúsime tam výnimočne dať tú CrossFit Light verziu. Zatiaľ sme sa o tom nebavili, zatiaľ tak rozhodnuté nie je, takže fixne sa s nimi môžete stretnúť od pondelka do piatku po obede. Ďakujem veľmi pekne, toľko ku CrossFitu Light.